Čaute čaute všetci, dneska vás tam pri novom videu. Dneska si zahráme reloady. Možno, že slabšie ma počujete, ale ja používam OBS Studio, takže asi preto ma zle budete počuť aj slabšie. No takže môžeme si kúknúť shop zatiaľ. Aké tu sú skiny, čo si chcete kúpiť a tak. Čo sú to tie Adidas skiny, dobre. Nemám veľa V-Bucksy, včera som si kúpil nový skin za 2000. Arianu Grande. Tu je pack, nový za 200 V-Bucksy. Takže môžeme pôjsť na toto reloady. Držte mi palce, aby som to vyhral. A dúfam, že to aj vyhrám. Majú pridať Fall Guys, ale neviem kedy. Asi tak zajtra, alebo 5 dní. Môžeme si to ukázať na tom. V kreatívoch si môžeme ukázať. Sú to aj nové questy od Teslu. 8 hodín prídu ďalšie. Môžeme sa zahrať túto mapu zatiaľ, Fall Guys. Asi tak o 5 dní na ďalšom update by to malo prísť. Malo to prísť včera, neprišlo, neviem prečo. Aj Colombo mal prísť a nič. Mám takýto Fall Guys skin. Som včera čo porobil. Neviem čo. Tu proste tu bude prvá mapa, aká to bude. Taká to bude mapa. Sa to bude točiť. Ale toto tu nebude. To som len ja tu dal. Toto je pod mapou také tu. Ani toto tu nebude. To všetko, čo tu vidíte, to som len ja podával, ale ten skin, či čo to je, toto som nedával. Si môžete nastavať, že čo jak. Tu preskočíte, budete musieť skočiť na toto. Toto vás bouncne. Sem, tu musíte skočiť. V tom sem a ste tu. Je to veľmi ľahké. A tu prídete a vás to dá naspäť. A musíte sa dobre nasmerovať. No, takže je to keby aj Stumble, alebo aj Fall Guys. Keby normálny Fall Guys. Spolupráca. A nejde tu sprintovať a jeden skok ide tu dať. Nejde dať dve. Keď dáte dve, tak keby letíte. A tu bude takáto podlaha, ktorá vás bude spomalovať. A teraz nemám ako prejsť. Tu sem prídete, potom do toho skočíte, ale nemám ako. Jak vidíte. Tu skočíte. Tu. A jasne, že má tu bounce head. Idem skúsiť ešte raz toto.
a nezabudnite dať like, odber, aby som videl, že ste videli toto video. Keď nechcete dávať like, nemusíte, ale stačí aj odber. Alebo čo vy chcete. A na jednej mape vo Fall Guys budú 60 ľudí. Aj 60 ľudí bude. A mala by to byť väčšia mapa. To je len taká do kreatívoch. Takže skúsim ešte raz. Poď za to. Ak chcete, aby som začal streamovať, tak podporte toto video odberom. A keď dáme 500 odberateľov, tak začnem streamovať, aj kameru pustím. Takže ešte 480 odbery a zapnem kameru aj začnem streamovať. A súta, že teraz začnem tak robiť. Súta, že začnem robiť na streamu. Takže všetko 500 odberateľov začnem robiť. Takže tak. Idem hore. Tu a ne všetké majú taký skin. Dajaky majú len normálny skin taký rúžový a tak. Ale malo by to byť jak s tými autami, že potom si môžete kúpiť. Nie, to bude asi tak jak s Legom. Jak so s Lego Fortniteom. To bude také isté jak s Lego Fortniteom. Kúpite si skin a na to nedostanete takýto skin tiež. A na každého je iný. A ne všetky majú, lebo len teraz začali na tom robiť Epic Games. Toto je Fall Guys skiny. Takže dúfam, že máte rád Fall Guys. Ja to mám rád, ale nemám to stiahnuté. No, takže napríklad na budúce by som mohol začať streamovať o tom, o Fortnite, novú sezónu. A také hovoril by som vám tam veci, za čo bude novej sezóne potom tak. By som vám tam hovoril ešte napríklad, by som vám tam ukazoval videá, nové líky, nové všetko. A všetko, čo sa dá. Čo bude proste na tej sezóne. Takže kebyže dáme rýchlo tých 500 doberateľov, tak možno, že by som aj streamoval už budúcu sezónu 3, čo bude na druhý rok. Takže tu sa proste bounce späť, potom ešte tu dá, čo také bude na tamtej mape. Potom na ďalšie, tu je asi všetko, nie, tu není všetko, čo bude. Lenže budú veľa mapy, Fall Guys. Konečne som sa sem dostal. Neviem, na čom to bolo. To proste prídete. Tu som dostal takéto. Alebo keby chceli protivne dať 1v1, tak stačí mi dať len like na video a napísať svoj nick. A potom môžeme ísť aj súťaže. Keď to vyhrajete proti mne vo Fortnite 1v1, tak vyhrajete 1000 V-Bucksy. Nejde mi furt z tej vody skočiť. Ale keď budete hrať kreatívy a skočíte do tej vody, tak musíte viackrát ťuknúť space zaskočiť. Tak to by bolo všetko na dnešné video, takže dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať like, odber, jak som hovoril, od 500 doberateľov streamujem, budem mať zapnutú kameru, takže všetko kvalitnejšie, takže
Majte sa.